Dobrý večer. Čo si dáte? Nie som si istá. Čo nám odporúčate? Máme pivo, čapované aj fľaškové, aj nealkoholické. Máme aj dobré víno, biele alebo červené. Máte aj pálenky? Áno, samozrejme. Borovička, hruškovica a tak. OK, dám si jedno pivo, čapované, prosím. A pre mňa jednu hruškovicu a fľašu vody. Perlivú alebo neperlivú? A poprosím neperlivú. A niečo na jedenie? Kuchyňa je otvorená. Len tyčinky a chromky. To znie dobre. Zaplatíme teraz alebo neskôr? Môžete platiť neskôr, ale akceptujeme iba hotovosť. Veľmi dobre. A koľko to teda bude? 14 eur. Ďakujeme.